Musím vám niečo ukázať. Ja som asi pred 2 týždňami začala s programom täglich Deutsch. To znamená, že každý jeden deň ti posielam správy, videá, nejaký vybraný článok podľa tvojej úrovni a ja už mám prvé spätné väzby, prvé recenzie a musím vám to prečítať. To nemôžem, že len si to čítaj sami, vám to počúvaj. Ľudská píše: täglich Deutsch, ja. Kurz nemčiny s Beatkou som objavila na Facebooku a hneď som si objednala videokurs pre začiatočníkov A1. Áno, to si pamätám, Ľudská bola jedna z prvých. Keďže som úplný začiatočník, aj po prezretí videokurzu som sa neprinútila k samoštúdiu. A toto je ono, hej, to samoštúdium, je to ťažké, hlavne keď máš veľa roboty, riešiš plný úväzok, opatruješ niekoho doma a tak ďalej, hej, tak naozaj sa človek neprinúti, ste radi, že ste radi, ešte sa si otvoriť nejakú knižku a niečo sa učiť. Zvyk nastal, až keď som prešla na program täglich Deutsch. Presne ako je uvedené pri programe, Beatka každý deň posiela správy, rôzne cvičenia, aby prinútila konverzovať. Prispôsobí sa vyššej úrovni a to sa mi páči. Počas programu som si začala viac všímať a zapisovať slovnú zásobu. Začala som vnímať text bez toho, aby som siahla po slovníku, čo je pre mňa posun. Keďže vidím, že mi takýto štýl učenia vyhovuje, program som si predĺžila, zároveň ho odporúčam každému, kto o ňom uvažuje, alebo ako som bola ja, tým, ktorí sa k učeniu nevedia prinútiť. Lucia, no čo povieš, toto je výborné. Ľudská, ďakujem, teším sa a verím, že ešte dlho budeš pokračovať a že ťa vyťahneme na tú B2, ktorú by si chcela dosiahnuť.